No hovoríš trošku hlasnejšie, hej? Čaute, Sme tu zas a teraz tu je aj s Dominikom. Takže čaute. A teraz to bude, že Bezkrafter a Dominik, takže Bezkrafter som ja. A Dominik hrajú fucík. Takže bude to zaoberané s tým, že budeme mu kopať do brány. Že ja sa na chvíľku stopnem a on príde do brány. Ako môžete vidieť, už je v bráne a je pripravený, že? A má celú bránu. Oh my God! Vagóne pustené. No a... Voilà! Go! Takže my sme sa s vami rozlúčili pri tomto šialenom videi a ako môžete vidieť... A teraz do mobilu! Takže ako môžete vidieť, sme natočili kompletný fucík, takže sa s vami lúčim. Čaute. Čaute. Ahoj!